Minulý týždeň vo štvrtok sa v priestoroch Domu kultúry uskutočnila úplne prvá klavírna súťaž s názvom Popradské klavírne pódium z dielne Základnej umeleckej školy na Štefánikovej ulici v spolupráci s mestom Poprad. Za klavír v priebehu jediného dňa zasadlo 130 mladých klavíristov, a to nie len zo Slovenska. V Dome kultúry sa minulý týždeň vo štvrtok uskutočnil premiérový ročník klavírnej súťaže Popradské klavírne pódium, čím sa za pomoci mesta Poprad splnil pedagógom v Základnej umeleckej škole na Štefánikovej ulici jeden veľký sen. Preto klavírna súťaž, pretože máme tu vynikajúce podmienky vďaka mestu Poprad, pretože máme tu vynikajúci hudobný nástroj Steinway, takže hlavne preto, a takisto aj v Základnej umeleckej škole, že tu máme takéto prepojenie koncertnú sálu a druhú koncertnú sálu dole. Takže sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Súťaže sa napokon zúčastnilo 130 mladých klaviristov, no spoločne s rodičmi a pedagógmi obsadilo Dom kultúry približne 250 účastníkov. Máme z toho veľkú radosť a vlastne myslím si, že aj tá účasť svedčí o tom, že deti aj pedagógovia sa chcú stretávať a chcú sa navzájom učiť a inšpirovať. Súťažilo sa podľa presne stanovených pravidiel a výkony detí hodnotila odborná porota. Medzi Slovákmi sa objavili aj Poliaci, a tak súťaž hneď v prvom ročníku bola medzinárodná. Takúto konkurenciu domáci klaviristi s radosťou prijali a zodpovedne sa na to pripravovali. Bol medzi nimi aj najmladší účastník súťaže Matthew, ale aj ďalšie talentované deti, ktorým ocenenie neušlo. Hrám na klavíri od septembra, veľmi sa mi to páči. Klavír ma začal baviť aj s klasickou hudbou a tá ma začala baviť niekedy minulý rok v júni, keďže sme na hudobnej teórii pozerali taký menší, ako jak to mám povedať, seriál, ako sa muzicíroval. Tam bola aj barok, aj všetko klasicizmus, a tak ma to začalo aj všetko baviť. Ma to veľmi chytilo kvôli niektorým skladbám, preto som sa vlastne rozhodol, som popýtal rodičov, že či by som nemohol chodiť na ten klavír. A na túto súťaž hovorím, že je to skvelé a mohlo by sa to viackrát diať. Vedenie Zušky plánuje v tejto tradícii pokračovať, veď prvý ročník sa vydaril. Len 4 účastníci sa v pásmach neumiestnili, ostatní bez ocenenia neodišli. Úspešní boli aj Popračania. Najlepším pedagógom prvej kategórie sa stala Eva Karhútová a absolútnym víťazom kategórie bol Lukáš Lacko. Spoločne s oceneným najmladším účastníkom Matthew Jánom Stefanom Pekom sa obaja tešili zo zlatého pásma, podobne ako aj Alexandra Barilová či Michal Šperka. Strieborné pásmo sa ušlo Tamare Klingovej, Michalovi Šramkovi a Sakurovi Šmidovi, no a bronzové pásmo získali Ema Mrukvia, Nina Sedliaková a Nikola Chmurová.